Členovia krízového štábu mesta Prešov a prizvaní hostia dnes diskutovali o dopravnej situácii v Prešove. Dopravná situácia je kritická a bude vyhlásená mimoriadna situácia. O zložek integrovaného záchranného systému máme všetky stanoviska také, že tá situácia je veľmi nevyhovujúca, je kritická a naozaj je ohrozené životy a zdravie ľudí. Na zasadnutí sa zúčastnil aj štátny tajomník Viktor Stromček a predseda PSK Peter Chudík. V prípade, ak mesto vyhlási mimoriadnu situáciu, my budeme nútení mimoriadne aj konať, to znamená odstrániť nevyhovujúci stav čo najskôr. V mimoriadnej situácii prispieva aj zlý technický stav mosta Škultétyho Čierny most, ktorý je v súčasnosti hlavnou trasou tranzitnej mestskej dopravy. Na základe vyššie uvedených skutočností a jednomyselného odporúčania všetkých prítomných členov krízového štábu bude primátorkou mesta Prešov Andreou Turčanovou vyhlásená mimoriadna situácia na území mesta Prešov.